Čaute, tu je Adam Dednár z blogu adamdednar.sk a dnes si povieme niečo k pripútanostiam k cieľu. Mať cieľ je dobrá vec, nič na tom nie je zlé mať napríklad auto, novú prácu, úspešný biznis a podobné veci. Alebo mať veľa peňazí. Na tom nie je nič zlé, ale keď je človek k týmto veciam pripútaný, tak nastáva také napätie a taká bolesť v človeku. A tá cesta za tým cieľom je taká, jednoducho si ju nemôže užívať. Ako si môžete užívať tú cestu, keď stále myslíte na ten svoj cieľ a neužívate si tú cestu k tomu cieľu. A s veľkou pravdepodobnosťou neprídete ani k tomu cieľu kvôli tomu, že nevenujete sa tej činnosti, ktorá vás dovedie k tomu cieľu na 100%. Čo to znamená? Keď robím toto video a myslel by som na nejaký cieľ, že OK, že chcem byť najúspešnejší spevák, najúspešnejší rečník na Slovensku behom 5 rokov a stále by som to mal na mysli, že sakra, chcem byť najlepší spevák, tak by som nebol moc prirodzený, pretože stále by som mal v hlave ten svoj cieľ a tú bolesť toho, že ešte tam nie som. Namiesto toho sa teraz venujem téme, ktorá zaujíma možno vás, možno nie, ktorá sa nazýva pripútanosti k cieľu a snažím sa o nej povedať čo najlepšie, ako viem z môjho srdca. Takže tým, že sa venujem tejto téme, tak ho urobím poriadne, neurobím ho povrchne. A to mi zabezpečí, že sa k tomu cieľu pravdepodobne ešte dostanem, ako keby som bol napätý, Ježišmaria, musím mať to, že toto video musí byť čo najlepšie a keď nebude, tak sa budem cítiť zle. To je tá pripútanosť. Toto video nie je dokonalé, ale nie je aj najhoršie. Je určite lepšie než to predchádzajúce a stále bude. A prečo je lepšie než to predchádzajúce? Pretože stále pracujem na tom svojom cieli byť lepším rečníkom. Napríklad včera som bol na jednom super workshope Anky Repkovej Otvor svoj hlas, kde ma učila, ako narábať so svojím hlasom a ako správne dýchať a ako rozozvučiť svoje hlasivky. Ten workshop bol úplne skvelý, veľmi som sa tam dobre zabavil, naučil veľmi veľa nových vecí a zistil som, že mám hlas. Že to nie je až také ťažké rozprávať a lepšie si ho otvoriť a aby ten hlas znel lepšie. A dokonca som zistil, že viem aj trošku spievať. Takže odporúčam, ak chcete, tak choďte na blog ankarepkova.sk a pozrite si, čo tam má pre vás pripravené. Má tam jeden nový single, lebo ona je speváčka, takže poďte sa tam pozrieť, určite. Ja sa teraz s vami rozlúčim a prajem vám všetko dobré. Čaute.